sa, že keď nejaký farár je dlhšie na jednom mieste, takže potom sa už opakuje. Ja sa teraz úmyselne chcem opakovať, možno nejaký rok alebo dva roky späť, keď som tu otváral ples, tak som si zaspomínal na prvý ples, kde bolo nejakých 30 alebo 40 účastníkov a bolo to vtedy ešte v tej sále hore nad kostolom. A som veľmi rád, že úroveň tohoto plesu sa nedá porovnávať s tamtým, teda opačne. Tým nechcem povedať, že úroveň toho prvého plesu bola nejaká nízka, to nie, ale predsa len to, čo je dobré, môže byť lepšie. A ja verím, že teda vidím, že začiatok tohoto plesu je skutočne na vyššej úrovni. Aj prestretím, aj vašim vystrojením, aj vašim počtom, aj všetkým. To je prvá vec, ktorú som chcel povedať, že teším sa z toho, že znova môžem otvoriť Fašiangový ples. Prajem vám, aby ste sa tu veľmi dobre cítili, aby ste sa príjemne zabávali. Ale keďže teda jednak ja som Rašaj, aby ste buď všetci, alebo takmer všetci katolíci, tak by som vás poprosil o krátučku modlitbu. Nemusíte vstávať, môžete zostať sedieť. Jedna krátučka modlitba, ktorú chcem, aby sme všetci spoločne obetovali na tento úmysel. Keď sa modlíme, tak vlastne veríme, že Boh je prítomný. Teda, aby sme žili dnešný večer a samozrejme všetky ďalšie dni svojho života s takýmto úplným vedomím, alebo aspoň podvedomím, že Boh nás vidí. Naozaj, Boh nás vidí. Boh nás počuje, ale Boh nás predovšetko vidí, tak ako nikto iný na tomto svete. To vám prajem, aby sme naozaj túto Božiu lásku skutočne prežívali. Ale, a tým chcem skončiť, tohoto Boha nevidíme, ale navzájom sa vidíme. Tohoto Boha nepočujeme tak, ako sa počujeme navzájom. A teda Boh chce sa, ako sa vyťaliť, vstúpiť do každého jedného z nás. Teda by sme si toho Boha navzájom spritomňovali. Tým, že vieme byť priateľskí, keď niečomu dôjde, že vieme veľmi rýchle ustúpiť, prijať sa navzájom, že vieme si vychádzať v ústrety, že vieme myslieť na seba, ale aj na tých okolo nás. A toto vám úprimne prajem a na tým myslím na celé, myslím sa jeden z rád na svojom dieru. A teraz je to celé ustanete. Amen. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zdravá s vámi, milosti Boha. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím za hriešných, teraz v hodinu smrti našej. Amen. Blahoslavený Zefirí. Je všemohúci Boh, žehná a ochraňuje vás, vašich drahých, Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám pekný večer, príjemnú zábavu. Ak máte niečo vypiť, tak nech sa pôjčte na zdravie.
Thank you.
Peťo s Xom. Yeah.
prestávke bude ďalšia súťaž.